Vítajte pri 9. dieli série Najlepšie 11. histórie. V tejto časti definitívne uzavrieme hráčov, no a ešte nás potom čakajú najlepší manažéri a video, kde si to všetko zhodnotíme a ukážeme si aj vašu najlepšiu 11. histórie, aby ste to mali v jednom videu. Ukážeme si 10 najlepších útočníkov všetkých čias. Nebudú chýbať ich gólové štatistiky, zaujímavosti, v čom vynikali a ani zoznam vyhraných individuálnych či klubových trofejí. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme už na to. Útočníci. Dosť často hráči, ktorí berú slávu ostatným, pretože po väčšine práve ich úlohou dávať góly a čo si viac fanúšikovia pamätajú po určitej dobe, len málo kedy a málo kto si pamätá, že ten a ten záložník vybojoval loptu a že ten a ten mu prihrával. Všetci si pamätáme len ten gól. Veď keby som sa vás opýtal, kto nahrával napríklad fan Persimu na túto legendárnu rybičku, vedeli by ste to? No neviem, neviem. Aj preto sú útočníci často najväčšie hviezdy klubu. Hráči, ktorým dávajú najväčší počet gólov. Ak by som sa vás opýtal, kto je najlepším útočníkom súčasnosti, koho meno by ste mi napísali, to som zvedavý na tie mena v komentároch. A rovnako tam prihodite aj najlepšieho útočníka všetkých čiast. Kým premýšľate, začnem so zoznamom 10 najlepších útočníkov celej histórie. 10. Miesto Uwe Ziller, legenda nemeckého futbalu, legenda Hamburgu, v ktorom strávil celú svoju kariéru a je najvýznamnejšou osobou tohto tradičného nemeckého celku. Svoju kariéru si rozdelil do Oberligy a Bundesligy. Oberliga bola súčasťou starého formátu, kedy bolo územie západného Nemecka rozdelené na menšie ligy, Výťazy týchto líg následne hrali proti sebe. Bundesliga je formát podobný tomu dnešnému. Na ligovej úrovni strelil Zieler za Hamburg v 476 zápasoch neuveriteľných 404 gólov. Podľa Rekord Sports Soccer Statistic Foundation strelil dohromady vo všetkých oficiálnych zápasoch až 575 gólov, čo ho v tabuľke historických strelcov posúva na delené 9. miesto. Celý rebríček najlepších strelcov si ukážeme v závere videa. Zíler sa stal s Hamburgom raz víťazom nemeckého titulu, ešte v starom formáte a taktiež víťazom nemeckého pohára. Za národný tým odohral tento drobný útočník 72 zápasov, v ktorých strelil 43 gólov. S Nemeckom skončil druhý na majstrostva sveta 66 a tretí na majstrovstva sveta 70. Z individuálnych trofejí môžem spomenúť tretie miesto v ankete Zlatá lopta z roku 1960 alebo miesto v pre prestížnom FIFA 100. 9. miesto Josef Bican Aj napriek tomu, že je Pepi Bican najlepším strelcom futbalovej histórie, minimálne čo sa prvých líg a oficiálnych zápasov týka, je v mojom zozname až na 9. mieste. Koľko ich strelil? 805. A to nám ešte chýbajú dáta zo sezóny 1952. Každopádne ani všetky tie hviezdy, o ktorých som hovoril, alebo ešte hovoriť budem, nedali gólov viac. Pepek Bicam sa narodil vo Viedni a do roku 1937 v Rakúsku aj hrával. V Rapide Viegeň alebo Admire. V roku 1937 však odišiel do Česka, kde hrával 11 rokov za Sláviu Praha. Na konci kariéry pôsobil aj vo Vítkoviciach, Hradci Králové a v úplnom závere sa vrátil späť do Slávie Praha, respektíve vtedy do Dinama Praha bycan počas svojej kariéry reprezentoval Rakúsko, s ktorým hral na majstrovstvá sveta 1934, no po odchode do Česka reprezentoval Česko a Československo. Skutočná futbalová legenda, ktorá si zaslúži veľký obdiv. 8. miesto Šándor Kočiš, jeden z dvoch maďarských hráčov v tomto zozname. Aj on bol členom slávneho maďarského výberu, ktorý som v tejto sérii videí viackrát spomínal. Kočiš je jeden z najlepších útočníkov svojej éry. Svoju kariéru spojil s Ferencvárošom, Budapešťou Honweb, Jednu sezónu pôsobil v Curichu, no zahral si aj za slávnu Barcelonu. Aj napriek tomu, že sa v historických tabuľkách strelných gólov pohybuje niekde okolo 30. miesta, neznamená, že tento striker tu nepatrí. Tých gólov bolo podľa Record Sports Soccer Statistic Foundation vyše 495, čo rozhodne nie je málo. Kočiš je štvornásobný víťaz najvyššej maďarskej ligy, a taktiež vyhral s Barcelonou dva ligové tituly. So slávnym maďarským výberom vybojoval na Olimpiáke 1952 zlatú medailu, no a o dva roky neskôr, kedy bol tento tým pasovaný do pozície favorita na zik titulu majstrov sveta, z toho bolo v úvodzovkách len druhé miesto po prehre so západným Nemeckom. Na spomínaných majstrovstvách sveta bol Koči s 11 gólmi jednoznačne najlepším strelcom turnaja a taktiež sa prebojoval do najlepšieho tímu šampionátu. Impozantná je jeho gólová bilancia za národný tým, keďže v 68 zápasoch strelil 75 gólov. V priemere na zápas teda strelil 1 cila jedna golu a tento pomer je najlepší na svete. V roku 1956 sa umiestnil na 8. mieste v ankete Zlatá lopta. 7. miesto Romário Jedný z prvých brazilčanov v tomto zozname je Romário. Brazilský útočník spojil svoju kariéru s nespočetne veľkým množstvom klubov, PSV, Barcelonou, z Vasco de Gama, Fluminense alebo Flamengom. aj keď tieto kluby s výnimkou Barcelony nevyznievajú nijak extra, pretože Romário hrával medzi rokmi 85 až 2007 a v Barcelone bol dokonca len 2 roky, aj tak je proste považovaný za jedného z najlepších útočníkov všetkých Čas. V historických tabuľkách je druhým najlepším strelcom celej histórie, keď vo všetkých oficiálnych zápasoch strelil 772 gólov. Romário je víťazom holandskej ligy, La Ligi, alebo domácich brazilských súťaží. Bo známy tým, že často zmizol hry, zrazu sa objavil a dal 2 góly. Proste zabijak. Za národný tým odohral 70 zápasov a strelil 55 gólov. Najväčší triumf v kariére zaznamenal na majstrovstvách sveta 94, kedy s Kanárikmi získal titul majstra sveta. Titulu svetového šampióna pridal aj dve víťazstva na kopa Amerika. Na spomínaných majstrovstvách sveta 94 sa stal druhým najlepším strelcom za dvojicou Stojčko Salenko, za to však bol vyhlásený za najlepšieho hráča šampionátu. V roku 2016 mu bola odovzdaná dodatočne zlatá lopta práve za rok 1994. Aby sme sa chápali, Zlatú loptu mohli do roku 95 vyhrať len európsky futbalisti, no práve v roku 2016 prišiel vynovený alternatívny rebríček, ktorý takto udelil zlatú loptu Romáriovi alebo Pelému Maradonovi Garinčovi či Kempesovi. Šieste miesto. Eusebio. Eusebio da Silva Pereira, známejší len pod menom Eusebio, sa v našom zozname najlepších útočníkov nachádza na šiestom mieste. A ak sa hráč takýchto rozmerov nachádza na šiestom mieste, asi vie, čo nás čaká ďalej. Eusebio spojil najvýznamnejšiu časť svojej kariéry s Benficou a hoci hral za viacerou klubov, to najvýznamnejšie zažil práve v tomto klube. Za Orlov odohral 440 zápasov, v ktorých strelil neuveriteľných 473 gólov. Čiže viac ako gól na zápas. Neskutočné. Celkovo ich v oficiálnych zápasoch zaznamenal 552, čo nekonkuruje ani zďaleka Bicanovi alebo Romáriovi, no Eusebio bol aj napriek tomu viac ako len výnimočným futbalistom. Z Benficov získal 11 domácich titulov, jeden titul v Európskom pohári a taktiež aj portugalský pohár. Za národný tým odohral 64 zápasov, v ktorých strelil 41 gólov a na majstrovstvách sveta 66 Získal s Portugalskom ich jedinú medailu z majstrovstiev sveta za tretie miesto. Eusebio získal v roku 1965 zlatú loptu, dvakrát sa umiestnil na druhom mieste, v roku 1962 za Masopustom, v roku 1966 za Charltonom. Na spomínaných majstrovstvách sveta sa stal najlepším strelcom turnaja. Neskutočná strela, sila, výdrž a dobrá hra vo vzduchu robili z tohto hráča obávaného kanoniera. 5. Miesto. Marco van Basten Ako by v našom zozname mohol chýbať tento holandský útočník? Komplexným zakončovateľ schopný strieľať ľavou, pravou nohou a vďaka výške bol aj excelentným hlavičkárom. Počas kariéry hrával výhradne za Ajax a AC Miláno. Za oba tieto kluby nastriedal v lige dohromady 218 gólov v 280 zápasoch. Počas kariéry v Ajaxe získal trikrát ligový titul a taktiež pohár víťazo pohárov. V AC vyhral opäť ligu trikrát, no pridel aj dva triumfy v lige majstrov, interkontinentálnom pohári a taktiež získal aj európsky superpohár. Na medzinárodnej úrovni odhral za oranie Spacer 8 zápasov, v ktorých strelil 24 gólov a do krajiny Tulipánov priviedol titul majstrov Európy z roku 1988. Jeho kariéra však nebola dlhá. V 29 rokoch sa vážne zranil a zo zranenia sa ani po dvoch rokoch nedostal a tak ukončil kariéru. Aj napriek tomu je na 5. mieste. Fan Basten získal 3 zlaté lopty, získal Európsku zlatú kopačku, bol najlepším strelcom Serie A, ale aj Holandskej ligy, na majstrostvách Európy 1988 bol vyhlásený najlepším strelcom a hráčom turnaja. 4. miesto. Ferenc Puskás. V našom zozname nesmie samozrejme chýbať ani Ferenc Puskás, ktorý počas svojej kariéry nastupoval buď na pozícii klasického útočníka, alebo stiahnutejšieho útočníka. No jeho gólové štatistiky rozhodli, že som ho radšej do zoznamu útočníkov, ako do predošlého zoznamu. Ak sa povie Puskás, pravdepodobne sa začneme baviť o najlepšom futbalistovi z východnej Európy a ak niekto nesúhlasí, tak ho aj tak určite zaradí do prvej trojky. Ak by sme sa pozreli na jeho gólové štatistiky, tak tie sú absolútne top. 746 gólov ho v historickej tabuľke najlepších strelcov na 4. miesto. Puskás odohral väčšiu polovicu svojej kariéry na domácej scéne. V Budapešti Honweb, s ktorou získal 5 domácich titulov. Neskôr prestúpil do Realu Madrid, v ktorého drese nastúpil do 262 zápasov, v ktorých strelil 242 gólov. Neskutočné štatistiky. S bielým baletom získal 5 domácich titulov, a tri tituly v európskom pohári. Puskás bol taktiež členom maďarského týmu, ktorý v roku 1952 vyhral Olympiádu, a taktiež členom týmu, ktorý v roku 1954 podľal vo finále majstrovstva sveta západnému Nemecku. Puskás je držiteľom veľkého množstva individuálnych trofejí. Na spomínaných Majstrovstvách sveta bol vyhlásený najlepším hráčom turnaja. V roku 1960 skončil v ankete Zlatá lopta na druhom mieste. Podľa Lekip ide o najlepšieho európskeho futbalistu 20. storočia i FHS ho označila za 6. najlepšieho hráča 20. storočia. Tretie miesto. Ronaldo. Ako by v našom zozname mohol chýbať jeden z najlepších útočníkov vôbec? Idol nás všetkých. Hráč, ktorý podľa môjho názoru mohol segeť na futbalovom tróne, nebyť zranení a určite v pokročilejšom veku z aj zlej životosprávy. aj napriek tomu je Ronaldo futbalovým velikánom, ktorý bol už pred 20 najlepším hráčom na svete. Jeho schopnosti obchádzať obráncov, sila, Brutálne zakončenie z neho robia vynimočného futbalistu, ktorý dával góly všade, kde bol. Na ligovej úrovni strelil v 343 zápasoch 247 gólov. Ronaldo vyhral vo všetkých kluboch rôzne trofeje. Spomenúť môžem fakt, že ale nikdy nevyhral Ligu majstrov. Napriek tomu vyhral s Realom dvakrát La Ligu, s Interom pohár UEFA, s Barcelonou pohár vyťazov pohárov. Mega úspešný bol však na medzinárodnej úrovni. Za Brazíliu odohral El Fenomeno 98 zápasov, v ktorých strelil 62 gólov a pričinil sa k zisku dvoch titulov majstrov sveta z rokov 94 a 2002. K tomu pridátajme druhé miesto z majstrovstva sveta 98 a dva tituly z Copa América. Dosť pekné úspechy. Individuálnych odsegení je taktiež veľa. Zlaté lopty, zlatá kopačka, najlepší strelec majstrovstva sveta 2002, najúžitočnejší hráč turnaja, ocenenia pre najlepšieho hráča, najlepšieho strelca, či už finálových zápasov alebo celých turnajov, po prípade Ligt, pak neskutočné množstvo trofejí. Obrovská legenda. Druhé miesto. Gerd Miller. Der Bomber nesmie chýbať v zozname najlepších útočníkov. Jeho 735 gólov v oficiálnych zápasoch naháňa rôzu, rovnako ako naháňal Gerd Miller rôzu všetkým obrancom v Nemecku. Svoju kariéru začal v Nordlingene, pokračoval v Bayerne, a ukončil ju vo Ford Lauderdale v Amerike. Len prezradím, že sa bavíme o najlepšom európskom útočníkovi všetkých čas. A nebola to rýchlosť, ktorou ničil súpera. Bol to gólový inštinkt, zrychlenie na prvé kroky a hra hlavou. Gerd Miller odohral za Bayern 605 zápasov, v ktorých dal 564 gólov. Obdivuhodné číslo. S Bavormi získal 4 ligové tituly, 3 tituly v Lige majstrov a taktiež pohár víťazov pohárov. Za západné Nemecko odohral 62 zápasov a strelil 68 gólov. Miller nechybal pri triumfe na majstrovstvách Európy 72 a rovnako tak ani pri triumfe na majstrovstvách sveta z roku 1974. Po individuálnej stránke môžem spomenúť zlatú loptu z roku 1970, Miller je taktiež viac najlepší strelec z Bundesligy, vyhral dvakrát európsku zlatú kopačku a stal sa aj najlepším strelcom majstrovstiev sveta. Individuálnych trofej je samozrejme oveľa, ale oveľa viacej. Prvé miesto. Pelé. Sta nikto nepochyboval o tom, kto bude na prvom mieste. Bolo to jednoznačné už od prvého momentu, a som rád, že tento hráč vyhral aj vo vašom hlasovaní. Je mi trošku ľúto, že ak sa povie Pelé, veľa ľudí zapochybuje o jeho kvalite a povie: "Hral vtedy a vtedy, a hral iba brazílsku ligu." To síce môže byť pravda, pravdou ale je, že okrem brazílskej ligy hrával aj za New York Cosmos, ale o to ani nejde. Ide o fakt, že sa kvalita Pelého často trošku dehonestuje tak nech mi niekto vysvetlí, prečo Pele žiaril na majstrovstvá sveta, kde boli najlepší hráči na svete. Na to už veľa ľudí odpoveď nemá. Ako iste viete, v Brazílii spojil svoju kariéru so Santosom, ktorý bol v tom čase možno aj najlepším týmom na svete. Pele nastrelal počas svojej kariéry v oficiálnych zápasoch 767 gólov, čo ho v historickej tabuľke radí na 3. miesto. Vlastne si už môžeme ukázať aj celú tabuľku. Prvá peťka vyzerá nasledovne. Ak by sme sa bavili aj o neoficiálnych zápasoch, dáta nemusia byť opäť presné, ale Pele by tým pádom strelil 1284 gólov v 1375 zápasoch. Celkom dosť. Len pre porovnanie, Pepe Bicen ich strelil v 918 zápasoch 1468, takže ešte viac ako Pele. Gólov aj zápasov môže byť samozrejme aj viacej. To len tak pre info a zaujímavosť. Späť k Pelému. Najlepšiemu útočníkovi v histórii futbalu, ktorý dával góly ako na bežiacom páse. So Santosom získal 6 národných titulov, 10 titulov v štátnej súťaži São Paulo a taktiež 2 víťazstva v Copa Libertadores. Na medzinárodnej úrovni odohral Pele 92 zápasov, v ktorých strelil 77 gólov. S Kanarikmi získal 3 tituly majstrov sveta z roku 58, 62 a 70. Individuálnych trofejí tu je nespočetné množstvo, no môžem spomenúť fakt, že Pele mu bolo spätne udelených 7 zlatých lopt. Ako som už vravel, niekedy sa zlatá lopta dávala iba Európánom, no neskôr bol vytvorený alternatívny rebríček, zohľadňujúci a hráčov mimo Európy no a Pelému by sa ušlo 7 zlatých lopt. Takmer všetky popredné magazíny, organizácie, vratanie FIFA ho označili za najlepšieho hráča 20. storočia. Absolutná futbolová legenda. Súhlasíte s môjim výberom? Pevne verím, že áno. Zároveň sme tým uzavrali najlepších hráčov a čaká nás už len video s najlepšími manažérmi a na záver akási rekapitulácia. Pevne verím, že sa ti dnešné video páčilo, moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar!